Ako iste viete, po parlamentných voľbách v marci 2012 predseda strany Smer sociálna demokracia vyhlásil opakovane, že Smer podporí na post predsedu Najvyššieho kontrolného úradu toho kandidáta, na ktorom sa zhodnú opozičné strany. Následne sme opakovane zástupcovia opozičných strán vyzývali predsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Pašku na grémiách, aby zaradil takýto bod na rokovanie schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Keďže sa tak nestalo do dnešného dňa, 3 mesiace po parlamentných voľbách, tak 5 opozičných strán sa obratilo dnes listom na pána predsedu Pašku. Tuto je ten list podpísaný predsedami poslaneckých klubov 5 opozičných strán, ktorých ho vyzývame, aby vypísal také termíny na podávanie návrhov na kandidátov na post predsedu Najvyššieho kontrolného úradu, aby tento bod mohol byť prerokovaný na najbližšej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ja len môžem potvrdiť slova pána predsedu poslaneckého klubu SAS, pána Kolára. Most Heat potvrdzuje tieto slova, že sme sa dohodli. Je to spoločný kandidát opozície, pán Krnáč, na predsedu NKÚ a žiadame pána predsedu Pašku, aby čo v najbližšom čase vypísal tieto voľby. SDKUDS je presvedčená o tom, že demokracia nemá byť používaná, nemá sa ňou vládna strana Smer oháňať len vtedy, keď jej vyhovuje. A dohody tiež nemajú byť dobré len vtedy, keď to vyhovuje vládnej strane Smer, ale vtedy, keď sa majú napĺňať a keď sa napĺňajú. Mnohokrát sme boli, nám bolo ponúkané alebo tvrdené, že naši kandidáti budú zaradení na rokovanie a dohody budú naplnené. Zdá sa, že to tak nie je. Prvýkrát sa to stalo pri riešení problému obsadenia UVO, kde pokiaľ kandidát nevyhovoval pánu premiérovi, tak sa našli dôvody, prečo to nie je dobrý kandidát. Teraz sa nám zdá, že sa odkladá voľba predsedu Najvyššieho kontrolného úradu. Ďalej sa nám množia porušovania demokratických princípov, porušovania rokovacieho poriadku. Napríklad na dnešnom rokovaní pán predseda Paška úplne flagrantným spôsobom porušil rokovací poriadok, keď nezvolal na žiadosť 2 poslaneckých klubov grémium, aj keď mu to rokovací poriadok jednoznačne ukladá. Z tohoto vidno, že ten vládny valec beží naplno a naozaj demokracia a dodržiavanie dohôd je dobrá len vtedy, keď to vyhovuje vládnej strane Smer. A proti tomu rázne protestujeme. Takže ak dovolíte, na záver už len poďakujem aj našim kolegom z poslaneckých klubov obyčajných ľudí a kresťansko-demokratického hnutia, ktorí, ako ste počuli na úvod, nemohli byť na tejto krátkej tlačovej konferencii z uvedených dôvodov. A verím, že pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, pán Paška, zareaguje na túto výzvu ako chlap a zaradí tento bod na prerokovanie na najbližšiu schôdzu Národnej rady. Ďakujem pekne.